Takže ahoj, toto je moje prvé video na našom spoločnom kanáli, ktoré je samostatné a priznám sa, že mi to robí trochu problém. Aj takisto toto intro, pretože ja som ho natočila doma, lenže bolo absolútne strašné a úplne také hrané a akési silené, tak som ho tam nechcela dávať, takže ho točím takto dodatočne a proste snažím sa čo najlepšie, ako si sa tak unormálniť pred tou kamerou, ale zatiaľ mi to moc nejde, tak uvidíme do budúcnosti, ale budem sa snažiť samozrejme. A toto video je teda akoby také ukazovanie, čo sme si priniesli z Viedne. A znovu, akože nie som ten typ človeka, ktorý by dokázal rozprávať o tom, prečo si kúpil danú vec, alebo čo ho k tomu motivovalo, ako to vyzerá, pretože to očividne vidíte. Takže som skôr spravila len také zábery na sebe a myslím, že zatiaľ to aj stačí. Tak dúfam, že sa vám to bude páčiť a napíšte mi prosím vás nejaké tipy na zlepšenie. Takže zatiaľ sa majte.